Tu sa chodí potom cez tento schod. Juro, tyčí. Tam predhadzuješ tady. No on tak nejak, no. No. Budeme lepiť? Né. Kurva, tvoj bicykel tam zavádza. Hej? No, a nevadí. Počkaj, ale to už nahrávam, sakra. Nechťac. Počkaj to. Neviem. By sa dalo, že pre ten korek za ten... Mládenci, pozor, Marcel fičí. Kamaráde. Majster Slovenska. Dámy doma i zahraničí.